neviem, čo mám tomu zápasu povedať, domáci boli jasne lepší. Veľmi ľahko dostávame góly, keď sme sa druhý polčas nadýchli, že dali sme na 3-1. Za 3 minúty dostaneme ďalší gól a víťazstvo domáci je absolútne zaslúžené. Dali sme pekné góly a tak, jak povedal kolega, ja si myslím, že to víťazstvo je z našej strany zaslúžené. O výsledku už mohlo byť rozhodnuté prvý polčas, ale sme radi za to, že sme to rozhodli v druhom polčase a je to zaslúžené na našej strane. Spokojnosť. Mali snahu sa ukázať, to je len dobré. Pre mňa, aby mne možno zamotali hlavu, lebo do vykartovaných hráči sú k dispozícii, takže je to dobré, ale dali sme góly, supera sme držali na dištanc, takže ja som spokojný. Aj s tými hráčmi, čo prišli do zostavy. Nerozmýšľam takto, či mám chuť pracovať, ale... Či nemáte chuť to zabaviť teda v konečnom výkone chlapcov? To si nechám pre seba. Tak nechajme tam srdce, tak nechajme tam dušu, nech naši chlapci v žltom modrom víťazne zakúšajú.